Presne na tejto lavičke v Heimburgu v roku 1991 som náhodou našiel túto cyklomapu vedúcu z Heimburgu do nemeckého Passau. Vtedy som ešte netušil, že táto náhoda sa stane začiatkom mojej celoživotnej vášne cykloturistiky. O rok neskôr som sa odvážil na svoju prvú nezabudnutelnú cyklotúru po tejto trase do Nemecka a objavil čaro objavovania sveta na dvoch kolesách. Nasledujúcich 30 rokov som prekonával alpské priesmyky a užíval som si slobodu, ktorú mi bicykel ponúkal. Tento rok sa však lúčim touto krásnou tradíciou a vybral som sa na moju poslednú cyklotúru naprieč celým Talianskom. Pred každým väčším dobrodružstvom prichádza fáza prípravy. Aj tento raz som musel venovať bicyklu dostatočnú pozornosť. Mazanie, čistenie, nastavovanie, to všetko boli kroky, ktoré ma priblížili k očakávanej túre. Najväčšou výzvou bolo zbaliť všetko potrebné do jednej krabice, ktorá nemohla presiahnuť 30 kg. Chcel som si vziať so sebou všetko, čo by sa mohlo hodiť, ale zároveň som nemohol prekročiť hmotnostný limit. S celkovou hmotnosťou 55 kg som sa na letisku zmestil natesno. Dlho očakávaný deň odchodu konečne nastal. Po odovzdaní batožiny som si uvedomil, že moje dobrodružstvo sa práve začína. Po 2 hodinách letu sa mi konečne naskytol pohľad na Sicíliu. Hneď po pristáti som sa vrhol na skladanie bicykla. Mojou prvou zástavkou bol najzápadnejší bod Sicílie a navšteva solných polí, ktoré majú 1000-ročnú históriu. Po nákupe potravín som sa vydal hľadať vhodné miesto na nocovanie. Po pár kilometroch som našiel ideálne miesto so strechou nad hlavou. Moja dobrodružná cesta začala v krásnom talianskom mestečku Trapani a po 23 dňoch a 2000 kilometroch som ju úspešne ukončil v rakúskom Villachu. Nevedel som, čo ma čaká vo vnútrozemí Sicílie. Rýchlo som zistil, že kopce sú tu poriadne záľudné a moja kondícia dostala poriadne zabrať. Dneska pravdepodobne pôjdem celý deň do kopca, lebo chcem navštíviť pár opustených dedín. Je tu nespočetne veľa malých mušiek. Normálne idú do uší. Ešte šťastie, že som si doniesol sieťku. Tak 50 kilometrov sa sem trepem a cesta je nepriazná. Pôjdem do ďalšej opustenej dediny. Tu je ich plno. Tu bolo kedysi v 68. tu bolo zemetrasenie. Tu sú desiatky dedín tu opustených. Kľudnú jazdu prerušilo neočakávané stretnutie so stádom oviec. A keď som sa spamätal, už ma naháňalo 6 zúrivých psov.
ako som už spomínal, v 68. tu bolo veľké zemetrasenie a vtedy sa poškodil tento železničný most. A teraz som mal prvý pád. Tu si dám prestávku, asi hodinovú, a idem do tej opustenej dediny, čo som spomínal. Dnes idem 90% iba do kopca. A tu na Sicílii žiadny les, žiadna rieka, žiadny potok. Stromy popri ceste nie sú. By bol nejaký tieň. Ešte 5 km a prídem do tej opustenej dediny. Pravdepodobne tam prespím. No už vidím tú dedinu, kam pôjdem. Tu je asi 10 psov. Sa pripravil. Hej! Au! Hej! Hej! Ničivé zemetrasenie vymazalo Montevago z mapy. Desiatky obyvateľov prišlo o život a dedina zostala navždy opustená. Garibaldi, to bol nejaký miestny čávok. Garibaldi bol taliansky generál, ktorý zjednotil rozdelené Taliansko. Tak v tomto parku dneska prespím. V opustenej dedine sa noc niesla v znamení zvláštnych zvukov. Ráno po raňajkách som sa vydal k tomu, čo zo slávnej katedrály zostalo. Aj keď bol prístup zakázaný, neodolal som a prenikol som dovnútra. Vyčerpaný náročnou cestou vnútrozemím, kde som si uvedomil, že moja kondícia nie je práve najlepšia, som sa s nádejou vydal smerom k moru. Opustil som očarujúcu Skiaču a vydal som sa na cestu pozdĺž pobrežia, dúfajúc, že rovinatejší terén ma trochu ušetrí.
Rozhodol som sa vymeniť asfaltové cesty za dobrodružstvo po lesných cestičkách pri mori. Spočiatku to bola skvelá voľba, no neskôr sa z toho stala výzva, keď sa cesta úplne stratila. Rozhodol som sa, že sa budem držať pobrežia. Dúfal som, že skôr či neskôr narazím na nejakú cestičku. Musím sa dostať k tým bielým skalám. Tam nejde žiadna cesta. Tak neviem, ako po piesku to je otrasné. Za bielými skalami som musel výjsť na kopec, ktorý mi ponúkol uchvatný výhľad na celé pobrežie. Bohužiaľ, cesta neviedla nikam, tak som sa nakoniec musel vrátiť k pobrežiu. Dnes som sa ubytoval v kempingu, lebo som potreboval nejaké veci vyprať a totálne mám spálenú ruku. Aj no. Na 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 na. Na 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 na. Idem. Normálne predo mnou niekto vyhodil krabicu od televízie. Pri meste Gela som opustil pobrežie a vydal som sa na sever cez vnútrozemie. No a takýchto kaňonov som dneska prešiel 10. Idem dole a potom na druhej strane zase hore. Kopce a túlavé psy boli neoddeliteľnou súčasťou mojej cesty. No toto nevyzerá dobre. Musím ísť tým smerom hore do kopca. Tam som videl 3 psov. Čau. Tam, kde sú ovce, tam sú aj psi. Toto je prosím pri hlavnej ceste. Všetko je tu. Úplne všetko. A všade. Šiestý deň som na ceste a je skoro 7 hodín. Prvýkrát je zamračené. Nevidím slnko. Mrazička, všade bordel. Aj do toho kopca sa ide lepšie. No, pozadí počujem psov.
Predo mnou sa objavila sopka Etna, ktorá dominuje nad celou východnou časťou Sicílie. V diaľke sa ako tmavý obrys rysoval Apenínsky poloostrov. Napríklad aj takéto opustené miesta sú na Sicílii. Zanedbaný 20-tisícový štadión v strede mesta sa stal symbolom mafie. Postavený v 90. rokoch s veľkými ambíciami, tu nikdy nezažil žiadny zápas a na tribúnach nesedel žiadny divák. Už 30 rokov toto smutne zýva prázdnotou. Extrémne horúčavy a popálené ruky ma nútili robiť si počas obeda dlhé prestávky. Intenzívne slnko a teploty na Sicílii ma počas 7 dní poriadne preverili, no zároveň mi umožnili zlepšiť fyzickú kondíciu. Zistil som, že zdolávam náročnejšie výškové rozdiely s väčšou ľahkosťou. Konečne Messina. Celý týždeň som sa tešil na odchod z horúcej Sicílie, no keď som stál na palube trajektu, zrazu ma ovládol zvláštny smutok. Zostalo tu ešte toľko miest, ktoré som chcel vidieť a navštíviť. Sicília ponúka nádhernú prírodu a zaujímavé miesta, no pre cykloturistov je to skôr výzva ako pohodová dovolenka. A už fakt posledný pohľad na Sicíliu. Che giorno è? Questo è il tempo di vivere con te. Le mie mani, come vedi, non tremano più e ho nell'anima, in fondo all'anima, cieli immensi e immenso amore. E poi ancora, ancora amore, amor per te. Fiumi azzurri e colline e praterie, dove corrono dolcissime le mie malinconie. L'universo trova spazio dentro me. Ešte pol hodinu som hľadal místo v lese. Natrafil som na túto osadu a domáci boli takí milí, že mi poskytli aj ubytovanie. Nakoniec som tu strávil 2 dni a poriadne si oddychol.
Jednoducho musím ísť po diaľnici, lebo normálne štátna cesta vedie do nejakej dediny a proste je ukončená. Nejde ďalej. Bohužiaľ. To je to, čo hovoríme. Asfaltová cesta končí. Ako našťastie je tu nejaký starý most. Tento most v mapách vôbec nie je, že som mal šťastie. V Kalabrii som sa vďaka mapám niekoľkokrát poriadne pobavil, alebo skôr zdesil. Keď som mal pocit, že som nakoniec našiel správnu cestu, zrazu som stál pred riekou bez mosta. Zajtra sa pozriem do najznámejšej opustenej dediny v Taliansku, Krako. Dnes budem na takomto peknom mieste spať. Momentálne je 6:30 a idem sa nájsť. Obidve ruky som si strašne spálil. Tam je Krako, tam pôjdem dnes. Krako je opustené stredoveké mesto, ktoré sa stalo symbolom ľudskej histórie a prírodných síl. Postavené na stromom kopci, bolo postupne opustené obyvateľmi kvôli zosuvom pôdy a zemetraseniam. Dnes je to fascinujúca, no smutná pamiatka na dávne časy, ktorá láka turistov z celého sveta. Vstup do mesta duchov je z bezpečnostných dôvodov povolený len v sprievode sprievodcu. Krajina okolo Kraka je skutočne jedinečná a fascinujúca. Charakterizujú ju výrazné geologické útvary, ktoré vznikli eróziou pôdy a vytvárajú takmer mesačnú krajinu. Voda bola vzácna najmä počas obeda. Obchody boli zatvorené a pramene som na trase len výnimočne našiel. Aby som udržal hydratáciu,
musel som vypiť 5-6 litrov vody denne. Hej, čo to tam je? Vôbec neviem, kam to vedie. Tam si pozriem. No už som vonku, len sa musím vrátiť, lebo tadeto sa nedostanem na cestu. Tieto útvary sa nazývajú kalanči. Sú to hlboké rozvetvené rokliny s ostrými hrebeňmi, ktoré vznikli pôsobením vody a vetra na ihlovité a pieskovcové vrstvy. Tvary kalanči sú neustále sa meniace a vytvárajú tak dynamický a stále sa obmieniajúci obraz. Je to pevné, ale sa to normálne drobí. No a hneď na prvý krát som našiel takéto krásne miesto. Tu prespím za domom, niekto ma neuvidí. Nachádzam sa v Pompejach, ale sa k ruinám nerestami neboli zatvorili. O 5:30 zatvárajú a som prišiel o 3:15 na 6. A zajtra už idem ďalej, zajtra už budem v Neapole. No, zajtra už okolo 4:00, 5:00 stávam, lebo ma čaká Neapol. Takže chcem tam byť čo najskôr, aby tam bolo čo najmenej ľudí v uliciach. Takže okolo 5:00 vyrážam. A má byť zajtra veľmi teplo. A tu na tento chlieb som kupoval včera, že tvrdý jak kameň. Sei piccola, piccola mia, come possiamo capirci noi due, come si può, come si fa. Neapol je mesto, kde sa špina a smrad stali súčasťou každodenného života. Ulice sú plné odpadkov, vzduch je ťažký a dýcha sa ťažko. A to všetko počiarknuté neustálým ruchom a krikom miestnych obyvateľov. Bezdomovci spali priamo pri historických budovách, ktoré by mali byť pýchou mesta. Najhoršie to bolo španielské štvrti, kde uctievajú Maradonu ako boha. Malby po stenách a grafity s jeho podobizňou sú na každom rohu, ale realita života tam bola úplne iná, než som si predstavoval. Tutte le storie aspettavano me, perché è così che si vive. Così.
sfoggiare il mare del passato e prima o poi cadrò. Najväčší šok som zažil, keď som musel prejsť cez rómskú osadu stráženú ozbrojenými vojakmi. Keď som ich požiadal o pomoc, odmietli ma sprevádzať a odporúčili mi ísť po diaľnici proti smere. Vojaci, ktorí strážili tú osadu, mi poradili, že mám ísť po diaľnici v protismere, aby som sa vyhol tým, ja neviem, čo sú to, cigáni, alebo ja neviem čo, že to je extrémne nebezpečné tade ísť. Že prečo som tade išiel, sa pýtali. Však iná cesta nebola. Na ten cíp sa teraz chystám, ono sa to volá, že Gaeta, a súčasne aj budem hľadať miesto na spanie. Chcel som ísť na ten hrad, ale som nejak zablúdil a spal som na tom kopci hore. Ale neľutujem, lebo veľmi dobre sa tam spalo. Do Ríma som dorazil na obed a mal som náročný program. Koloseum, Vatikán a pátranie po stopách Fantociho. Prešiel som Rím krížom krážom, aby som našiel najznámejšie miesta z filmu Maléry pána Ušrovníka. Prvou zástavkou bolo miesto, kde sa odohrali cyklistické preteky. Tu stála tribúna. Připravte se, pozor! A tu stála pani Pina Fantociová, ktorá držala palce svojmu manželovi. A keď oštartoval závod, tak tu nás všetci popadali. Tu sa začal útok na Ďábelský vršek. Při druhém útoku na Ďábelský vršek se dostavili první. Mojou ďalšou zastávkou bola legendárna budova, kde Fantozzi celý život pracoval. Spoločne sa touto ulicou vracali z tréningu unavení Fantozzi a
vyčerpaný Fellini. Dobrý večer, pane účetní. A nakoniec som sa dostal aj k domu, v ktorom Fantozzi žil so svojou manželkou Pinou a dcérou Marianželou. Tak, kde jsou klíče? Tak dělej! Kde jsou klíče k čertu? Pospěš si. Pobrežie pri Ríme ma sklamalo. Nič zaujímavé tam nebolo a fúkal taký silný vietor, že ani vlastného slova nebolo počuť. Na začiatku cesty som bol na pokraji toho, že to vzdám. Už som si predstavoval, ako sa dám do lietadla v Ríme a vraciam sa domov. No teraz, keď som prekonal počiatočné nástrahy na tejto ceste, ma to začalo baviť. Navštívil som nekropolu, ktorá je jedna z najväčších na svete. Nachádzajú sa tu stovky mohýl a odhaduje sa, že v oblasti je vyše 20 000 komorových hrobiek. Nekropola Banditača je obrovský cintorín z čias Etrusov, starovekého národa, ktorý tu žil v 9. storočí pred našim letopočtom. Mnohé hrobky majú podobu malých domčekov alebo izieb. Nemám miesto na spanie. Chcel som nejakým prístrežkom, lebo večer bude pršať. Pri tomto opustenom dome som našiel nejaké miesto pod stromami. No nakoniec večer nepršalo. A dneska je takto krásne.
Toskánsko je známe svojimi typickými výlkami na kopcoch. Tieto domy, často obklopené vinicami a olivovníkmi, sú symbolom talianskeho vidieka. Vysoké stromy, ktoré lemujú cesty, sú zase pozostatkom starých Etruskov, ktorí obývali toto územie. Cestou som sa rozhodol urobiť si krátku zastávku na mieste, ktoré sa stalo známym vďaka filmu Gladiátor. Najprv som navštívil dom, kde žil hlavný hrdina Maximus. Po niekoľkých kilometroch som dorazil na miesto, kde sa nakrúcala finálna scéna filmu. Po vychutnaní si posledných pohľadov do údolia som si našiel neďaleko miesto na prespanie. Druhý deň som sa po nekonečných stúpaniach a s úžasnými scenériami dostal až do srdca Toskánska, Florencie. Dnes večer prespím pri tomto múzeu a keby večer pršalo, tak sa tu nám môžem schovať. A musím byť ticho, lebo tam je reštaurácia. Majú do 10:30 otvorené. Takže tu nás sa zašijem do večera a potom pôjdem po tú sriežku. Cyklocesty ma viedli Boloňou tak rýchlo, že som sa ani nenazdal a bol som na Pádskej nížine. Po kopcoch a mestách bolo toto rovinaté prostredie trochu monotónne. Sem tam som prechádzal popri kaštieloch a zámkoch. Chýbali mi výhľady a tak som bol rád, keď po 2 dňoch som zbadal prvé výbežky Alp. A už vidím Alpy, to je dobré znamenie. Sa blížim k Tarvíziu. Boli tu silné dažde, preto rieky boli rozvodnené a niektoré časti cyklotrasy boli zaplavené. Kvôli cintorínu lodí som sa sem trepal 20 km a napíšu, že cesta je nepriazná kvôli zvýšenej hladine vody. No ale tam musím ísť, keď som už tu. Aha, takže nie je zvýšená hladina vody, ale padnutý strom. No, tady to neprejdeme.
Prešiel som. Výjdem na ten kopček, tam je pevnosť prvej svetovej vojny. Posledný obed v Taliansku. Vyše pol roka som plánoval túto trasu, no v decembri ma zradilo koleno. Natrhnuté väzivo ma na 4 mesiace odstavilo od bicykla. Napriek pochybnostiam som zariskoval a rozhodol som sa vydať na túto cestu. A som nesmierne rád, že som ju bez väčších problémov úspešne dokončil. No, hotovo. Po 23 dňoch a 2000 km najazdených som v Rakúsku. Cieľ splnený od juhu až na sever Talianska. Teraz idem do Villachu, tu máme ešte 30 km, nasadnem na vlak a hýbaj domov. Táto mapa mi ukázala nové cesty a teraz ju nechám tam, kde som ju našiel. Možno niekoho inšpiruje k novým dobrodružstvám.